Nájsť spriaznenú dušu, s ktorou strávite celý život, je obrovské šťastie. Trend uzatvárania manželstiev ale v Košiciach mierne klesá. V Košiciach pribudlo za posledných 10 rokov zhruba 12% z uzavretých manželstiev a na slovenskej úrovni to bolo 17%. Dá sa povedať, že 8 z 10 sobášov sa uzatvára ako prvý sobáš. Naopak na ústupe je rozvodovosť v našom meste. Za posledných 10 rokov klesla o 40%. V roku 2019 bolo v Košiciach rozvedených 425 manželstiev. Na 100 uzavretých sobášov pripadlo 35 rozvedených manželstiev. Celoslovenský trend odkladania sobášov a zakladania rodín do vyššieho veku stále pokračuje a badať ho aj v metropole východu. V roku 2019 vstupovali do manželstva Košičania vo veku zhruba 35 rokov, ženisi a nevesty necelých 33 rokov. Najmladšou nevestou bola v roku 2019 len 17-ročná Košičanka. Nevesty, ktoré mali viac ako 65 rokov, boli 4. Čo sa týka ženichov, tak najmladší ženisi dvaja boli 19-roční, a nad 65 rokov bolo 12 ženíchov. Košičania si pre svoj deň D najčastejšie vyberajú september, nasleduje jún a august. Svoje áno si mladomanželia v 2/3 prípadov hovoria v sobotu. Svadobný deň, ako ho poznáme dnes, vyzeral v minulosti úplne inak. Manželstvo sa uzatváralo únosom alebo kúpou nevesty. Dochované zmienky napríklad o kúpe z nášho územia sú u Rusínov a taký známy trh na dievky bol v Krásnom Brode. Túto formu následne vystriedala dohoda. Zaľubenci si na znak uzavretia manželstva jednoducho podali ruky za prítomnosti členov lokálneho spoločenstva. Svadby trvali aj týždeň a novomanželia bývali veľmi mladí. V nejakých 15-16 rokoch sa tie dievčatá bežne v tom čase, respektíve ešte aj v prvej polovici 20. storočia, už vstupovali do manželského stavu. Oficiálny deň manželstva je stanovený na 11. februára. Je to teda vhodný priestor na to, aby ste svoju polovičku milo prekvapili, alebo si len uvedomili, aké máte šťastie, že máte jeden druhého. Barbora Slivková, Telke.